Dnes sa pozrieme na dopady klimatických zmien v krajinách Škandinávie. Tento región je známy svojím severským podnebím, ktoré je ovplyvnené blízkosťou Severného ľadového oceánu a teplého golfského prúdu. Vďaka tomu je tu teraz typické striedanie dlhých zím, bohatej snehovej prikryvky a letá s miernymi teplotami. Nórske fjordy a islandské ľadovce patria medzi symboly severu, ale zároveň sú najrýchlejšie miznúcimi prvkami prírody. Napríklad ľadovec Jostedalsbreen v Norsku sa ročne stenčuje o 2 metre. Na Islande sa za posledných 20 rokov stratila plocha ľadovcov, ktorá by pokryla celé územie Luxemburska. Ústup ľadovcom má viditeľné následky. Vo fjordoch sa zvyšuje hladina mora a keď sa ľadovec odlamuje, vytvára obrovské kryhy, ktoré ohrozujú lodnú dopravu. Okrem toho Island stráca zdroje sladkej vody, ktoré sú nevyhnutné aj pre ich geotermálne elektrárne. Zatiaľ čo v Norsku sa mení salinita fjordov, čo má dosah na populácie tresky a lososa, rýb, ktoré sú dôležité pre celý škandinávsky export, zimy v Švédsku, Norsku a Fínsku sa výrazne skracujú. Kedysi trvala snehová pokrievka v severnom Švédsku viac ako 200 dní v roku, no dnes je to v priemere o 40 dní menej. V Laponsku sa sneh topí o mesiac skôr než pred 50 rokmi. To mení aj život pôvodných sámov, ktorí chovajú soby. Soby sa ťažšie dostávajú po trave, pretože sneh strieda ľad a pôda je pre ne neprístupná. Zmeny v dĺžke a charaktere zimy majú dosah nielen na turizmus a tradičný spôsob života, ale aj na energetiku. V Škandinávii je väčšina elektriny vyrábaná z vody. Len Nórsko získava až 95% energie z hydroelektrární. Keď je snehu menej a topí sa príliš skoro, rieky ako Glomma v Norsku či Klarälven vo Švédsku prinášajú na jar menej vody. To znamená slabšiu výrobu energie a vyšší tlak na iné zdroje. Leto Škandinávie je čoraz suššie a horúcejšie. V Dánsku to prináša časté suchá, ktoré ohrozujú pestovanie obilnín. Vo fínskych lesoch začínajú stromy vysychať, čo ich robí zraniteľnejším voči škodcom. A vo Švédsku v roku 2018 zhorelo vyše 25 000 hektárov lesa, oblasť veľká ako polovica Bratislavy. Úbytok ľadovcov v Norsku a na Islande, kratšie zimy v Laponsku, suchá v Dánsku a požiare vo Švédsku, všetko sú to konkrétne prejavy klimatických zmien, ktoré už nie sú hrozbou budúcnosti, ale realitou dneška. Ak chceme, aby Škandinávia aj v budúcnosti zostala krajinou fjordov, sobov, lesov a čistých vôd, bude potrebné nielen prispôsobiť sa, ale aj znižovať samotné tempo oteplovania.